Už mám survival. Som si vravil, že ak to, že ma nedokážeš hitovať. Let's go. Ja mám skoro full armor do teba. Ježišmaria, som tak zlatol. To je to, že máš armor, ale že stále budem si zapoť. Preto nejsme v onom. Nejsme v bedrocku, akurát nemôžeš spamovať. Ako môžeš, lenže nedáva to veľa damageu. No. Veľká nevýhoda pre mňa. A ja mám radšej spam. Je čo? A ja mám ináč radšej spam, ale nefunguje, no. Ja mám šťastie. Ja mám tak obrovské šťastie. Ja mám tak obrovitánske šťastie. Ja som najväčší šťastlivec. Ja už mám dobrý nápad, ako ťa zabiť. Tento villager je brutálne dobrý, ktorého som našiel. Ale nemáme emeraldy. Tak. Ne, sakra, ešte. Ty shiftuješ? Čo? Ty shiftuješ teraz? Ešte raz? Ty shiftuješ. Áno, už nešiftujem. Si dosť ďaleko. Ale zle. To sa mi páči. Dobre. That's why he's the goat. The goat. Vieš, aký som ja teraz šťastkár? Ja som taký šťastkár. Kvôli čomu? OK, dobre. No kvôli tomu, lebo som proste šťastkár. Ja som našiel drevo uprostred púšte. Už druhý krát. Vykopajme stromček. Čo bolo? Tak, so nice. Nice loot. Hot stuff? Ty vieš, čo mám? Ja presne viem, čo máš, ale jak si to sakra získal? Netuším. Si zabudol, je tu kovárňa, v tej kovárne je láva. Ja neiste, okej, to je... Ani jedno drevo ti tu nenechám, chápeš to? Ja som našiel niečo lepšie, ja som našiel mineshaft. Sakra, to odkiaľ si našiel boha mineshaft? A ja som našiel jedlo, veľa jedla. Ja mám tiež veľa jedla. Ja už v živote nejdem na more po tom minulom enhante, kam. Ja som skoro pošťal. Ani jedno jablko? Dobre. Ja ti úspešne utekám.
A myslím si, že sme už úspešne dosť ďaleko. Ja som opäť vo veľkom probléme. Opäť drámedy. To koľko zlata som... Nikola, som tu našiel nejak 5 kg zlata. A to ani nepotrebujem. Ojojoj. Ja tu vieš čo, tak ja to budem iba cez celú noc takto krúžiť. Iba krúžiť po vodičke. Prečo? Tak lebo... drámedy. A ja mám mineshaft. Zombie, ty to nechceš ísť, skapeš. Čo? Ja zombikovi hovorím, nech to nepôjde, ale nedá si povedať. Ty máš torčky? Nie. Fú, pavúk mi to syčí. Aha, dobre, už chápem, prečo mi tu pavúk syčí. Okamžite vyliezam. Dobre, našiel som drevo už. No way, už. Tu syčí tak bambilion pavúkov tu syčí. Dobre. Oh, yes, prosím diamanty, prosím. Kamo, chleba, vieš čo, chleba som dostal. Dobre zapojený mikrofón, dúfam. Dobre. Našiel som ruin portál. Ja som našiel... Čo skoro.
Ne, ty máš ty ideš do nedru. Možno. Ne, už chápem, ideš do nedru. Ale ja som pomaly v stávaní Nether portálu. Čo? Máš šťastie, lebo som sa spálnil asi v najhoršom možnom biome. To je aký? To je ten bazaltový. A. Tam, kde miliard magma cubov a tak. No, zás magma cube. A teraz skape na magma cube. What? No way, kamo. Ja? Ale odkedy? Bro. A už vidím. Čo je za achievement? Že zblokujem niekomu strelu alebo šíp. A. Okej. A vlastne, počkaj, mám looting 3, ona, meč. Inak to urobiť, dá sa len nice. Ako to stačí? Ja? Som 3 To budem aj, ja ťažké, lebo 3 hodiny som hľadal Endermana. Yes, takže týmto smerom. Pretože ja na blokoch teraz pracujem. Pretože celý tento manhunt sme boli skoro iba púšti. Ok, idem pozerať ďalej, či to niečo... O, ďalšie. Na mrkvičky si nechám, to dobre. Kámo, Pomsta. toto je najlepšie, toto je presne manhunt, jak má byť. Som sa pomstil, lebo ma chcel zabiť. S 2 hunterami to ale bude mať strašne Akože- ťažko, lebo príde na radu Alex. Alebo Hugo. No. Ešte ja som pomstil Skeletona, lebo Skeleton nás zabil, tak ja som ho musel pomstiť. Dropni, yes! Dropni, yes! Ďakujem. Mám ešte gunpowder. A teraz pôjdem kopať na zlato na chvíľu a potom pôjdem si pre teba ťa spapať. No tak počkať, toto mi nevychádza. Dobre sem. OK, našiel som end. Dobre, už si našiel end, keď ťa nájdem, si možno cooked. A už si v ende, ne? Ja tomu ver, že už som v Strongholde. Som cooked. No teraz budem hľadať kamo end portal 3 hodiny. Jak sa... Si už
už s drakom, alebo ešte ne? Kámo, však hľadám oný. Endportál. Aha, tak nič. Tak ja som... To už počujem. To som už počul, jak si tam dával tie endtime. Ty to uporil. A portál do čoho? V džungli je ten stronghold. Aha. Ne, čo ti dá? Aby si videl, ja som už v džungli. Ale neviem, či to je tá pravá džungla. Tam, kde si. Bože, to sa dozleho. Vem, kde sa už ničia kryštály. A. Akože neviem, či nájdem ten stronghold, lebo neviem, kde si teraz. Musím sa povedať do diery. Nejakej. Jak mám nájsť dieru, neviem. Sa mi nepáčilo. Umíraš? O môj bože! Ty umíraš? Musím si dať áno! Aha.